Takže čaute ľudia, moje meno je Gop154 a ja vás vítam u našeho prvého videa, ktorý je SFA Game. Je to privátny server s3.hu/sfgb.eu/n/. To neviem, čo mi to robí. Vytvoríme si postavu. Dáme si mužské pohlavie, dáme si doma a dáme si prúskumníka. Máme uložiť. Budeme sa volať Gob 165 e-mail. Vlastne čo to je jedna Gob 165 ináč som si dáme. Keď to dáme súhlasiť a dáme do hry. Na začiatku dostanete 1000 ubičiek a 10 000 zlaťákov. Vlastne hneď, tuto môžete vytáčať aj epiky, ale ja vždycky robím to, že najprv si stíšim zvuky, lebo to prídete zvuky mám stíšené, to si to môžeme zavrieť. Toto je môj druhý účet, ak mi ho nájdem. Tuto niekde je. Tu je. Je to môj druhý účet, ktorý som nehral až tak dlho, ale proste som hral 5 minút a skúšal som tento super privát, takže ideme na to. Vždycky si dáte quest na 30 sekúnd a samozrejme sa tu dajú pretáčať aj tieto hospody. Tak, ste úroveň 3, ešte si dám aspoň 2. Ja tuto už vám to dáva trošku väčšie XP, určite založíme cech. Budem to hrávať, vidíte, 27 úroveň. Budem to hrávať s kamošom, ktorý sa volá, tuším Job, alebo nejak tak. Toto je 70, obratnosť, to si bereme. No vlastne, počkať, teraz by som vlastne mohol si dať aj nejakú zbraň. Na Skype. No, vidíte, ide pík, ale ja si chcem zobrať zbraň. Kde dávam lepšie tie, epické boty, vidíte? Aj toto vám tu dokáže padnúť. Takže my si ich rovno dáme, sme úroveň 55 a ideme niečo pretočiť. Tak, hneď helma. Bodky. Vieš, nám to tu teda nepadá. Dobre, vidíte, po ničom prišlo niečo. No, tak to by nám mohlo aj stačiť, inak podzemka sa tu musia získavať, takže to je asi jediná nevýhoda. Ale sú tu aj svety, ako je S2 Foxford, nejak tak sa to volá, S1 Foxford a S2 to neviem, ale tie majú 10 000 ubičiek, milión zlaťákov, za každé podzemie dostanete milión zlatiek, to je úplne neuveriteľné. S4 nemá nová, S4 Sierra tuším, alebo nejak tak sa to volá, je nová, ale ja hrám teraz na Lime, pretože vlastne Lima a Sierra je to isté. Takže na Lime sa mi vyššie páči. Tak, ideme zase ešte niečo preto. Epický šašo. Ja ho volám šašo. No vidíte, 102 a ideme nové veci. No a teraz sa ideme proste pretočiť na Chicken Master. Moja obľúbená zbraň. Hard. Tiež, no nie je moja obľúbená, ale proste je to epic, takže kto by nemal rád epic. Niekedy sú tu lagy. Autofile niekedy tento prívod beží bez lagov väčšinou. Nechce nám padnúť nejaký epic. Fakt nechce. To by to rukavice a tričko, ale rukavičky. Nie. Toto je lepšie. Chicken Master si necháme. Epická helma 104.
Neviem, čo mám teraz, ale som to kúpil. A už len epické tričko a ideme skúsiť čarovák. No, mám hneď XXL, no, ja si ich zoberiem. Teda vydržia tento a berem aj okrývaný za... Aj síce padajú tu len záľubičky a mám dosť veľký problém, pretože som namiezený so zlaťákmi a chcem ich na seba hodím. A idem trochu zarobiť zlata. 97 000 hospoda, v pohode. Už by sme mohli získať aj prvý kľúč. Začám už 5 minút, takže to bude len taká ukážka. Určite z toho to bude viac dielov, samozrejme. Aspoň dneska to prvé pozemko získame a dáme ďalší diel. Oh, sorry, to som sa preklikol. Hop, a ideme. 124, nič zlé, ale čo by to chcelo nejaký dobrý epik. Jo, no. Vypijem si túhu a idem na tu. Vypijem si túhu a vlastne na tých pridátoch, kde máte 10 000 hubičiek, sa vám doplňa každý deň a tu sa vám tuším každú hodinu. Tu vám môžem ukázať aj S4, tam mám jeden účet. Oh, hell yeah. Harpuna tiež moja dosť obľúbená zbraň. Ale najlepšie Chipper Master. Ja som pretočil, ja som kretén, no konečne mám mytičko, no vidíte. A ideme pretočiť. Jo, dobre. Ty kokso, to už mám spravil také dobré piky. Vlastne však už mám 134. Mapa. A tie stafy bereme. Ten prsteň. Ten kašlem, už ja tak na ňu nemám sladký a ideme na tento quest. No, 139, čo nie je zle. Vypijeme pár pivečiek, ideme na tie cesty, ale no tak. Jo, pardon, jak tu počujete také buchany, ale ten môj škrečok, ktorého si vypustiť, aby mi to nebúchal. Škrečok, pozdrav do videa. Určite vás zdraví. Pôvodne som toto video mal natáčať s kamošom, ale ten už nemohol. To je ten Job. Jo, dobre. Poďme. Lagi, prestaňme. Poďme, 143. Nič, ja už by som to pomaly aj ukončoval. Takže dáme si ešte 2 questy a potom už končíme to. Jeden. Tak. Ak sa vám toto video páčilo z S3, nezabudnite dať like a odber a hrozne ma potešíte, pretože tvorbou videí z tohoto privátu budem robiť dlhšie a uvidíme sa určite pri ďalšom videi. Takže čau ľudia.